Ahojte. Názov prednášky zatiaľ. Nebude to úplne iba jeden deň, tých dní bude viac, to ešte vám ukážem. A teda zabudla som si prepojenie technologické, takže budem si to musieť takto klikať, takže bude to také interaktívne možno aj z mojej strany. Úplne na úvod, ešte tam bolo to LB, že kto je LB? Voláme sa Lighting Beetle. Sme CX Design Studio. CX znamená pre nás Customer Experience, toto je taký náš claim. Pre nás je tam veľmi dôležité tá druhá časť, čiže vlastne CX, ktoré zarába. A ako to robíme, to je vlastne tá časť, ktorú sa vám budem snažiť dneska vysvetliť, že ako sa snažíme pozerať na to, čo potrebujú tie firmy, aby zarábali, aby sme to pochopili a prepojili to s tou zákazníckou skúsenosťou, ktorá sa snažíme, aby bola čo najkvalitnejšia. Ako Lighting Beetle fungujeme 14 rokov na trhu. Je nás aktuálne 79. Je to už celkom veľké číslo, ale není to iba dizajnéri. Teraz počkať, musím asi sa to načítať. Tak. Čiže nie sú tam iba dizajnéri, skladáme sa z rôznych skupín, akoby nielen tímov, týmy sú potom poskladané across tieto všetky roly, ale máme rôzne akoby oblasti, ktorým sa venujeme aj v rámci rozdelenia tých dizajnerov. Čiže jednak prvý claim je, že každý je dizajner, všetkých 79 ľudí, akoby aj vrátane HR, vrátane obchodiakov, všetci, tým uvažovaním. Akoby, že snažíme sa, dizajn je pre nás takéto riešenie problémov, pochopiť, čo je vlastne ten problém a chápať, čo je vlastne najvhodnejšie riešenie v rámci toho problému, lebo nie vždycky to najlacnejšie alebo najjednoduchšie je to najvhodnejšie. No a poviem vám potom ešte viac, ako sme rozdelení počas tejto prednášky. Kto som ja? Takže volám sa Ivana a v rámci LB sa podielam na DesignOps a teda aj vedľa stage, ktorý sa volá DevOps. A teda áno, aj dizajneri majú nejaký svoj ops. A ja som v podstate jeho súčasťou. Nemáme to ešte úplne dlho zavedený tento pojem, preto oficiálne kedy sme sa volali projektoví manažéri, potom akoby v rámci Lighting Beetle, potom sme sa volali delivery manažéri. Teraz sa oficiálne volám team lead, to komunikujeme klientom, ale teda tá rola pozostáva skôr akoby z tej náplne práce, čo robia DesignOps. A akoby v skratke sa zameriavam na procesy, na to, ako to merať, ako podporovať ten dizajnový proces, aby bol konzistentný, aby sme mali nejaký kvalitný výstup. A teda tuto mám aj taký prvý disclaimer na úvod, že budem asi používať nejaké anglické slova alebo nejakú slogan alebo anglicizmy. Súvisí to s tým, že dosť často tiež komunikujeme v angličtine, takže ani úplne nie, že ospravedlniť sa, skôr je to taká súčasť, asi by som povedala, takže asi sa pripravte skôr iba na to. No a teda o mne, okrem toho teda, že v Lighting Beetle robím team leada posledných 5 rokov, tak v tej práci toho design-ops človeka prepájam aj predchádzajúce skúsenosti. Pracovala som v prieskumnej agentúre, kde sme robili aj kvalitatívne, aj kvantitatívne prieskumy. A predtým ešte som študovala dejiny umenia a to mi vlastne akoby pomáha prepájať teraz v praxi akože takú tú estetiku toho dizajnu alebo takú inú kvalitu a dokážem sa možno dohodnúť aj s inými ľuďmi v tíme, s vizuálnymi dizajnermi si povedať, alebo aj s content dizajnermi, ale teda akože ja to mám na dosť teoretickej úrovni. Tak aj túto prezentáciu pozdravujem kolegu Vacha, bez ktorého by to vyzeralo úplne inak, všetky tieto výmoženosti. No a teda v Lighting Beetle som pracovala s Orangeom, to je náš dlhodobý klient, už asi od roku 2017 s ním spolupracujeme. Potom teda taký projekt, to v strede je logo Slovenskej národnej galérie, to bol pre mňa taký projekt za odmenu dosť, aj vzhľadom na tie dejiny umenia. Pre nich sme robili nový web. Pre Orange napríklad robíme všelijaké rôzne veci od mobilnej aplikácie, prerábania webu, zákazníckej zóny, digitálnej stratégie a rôznych výskumov. No a na Elektrodom, to je tiež taký bývalý klient, tam som robila tiež na veľkom projekte, kde sme redizajnovali tiež web a zároveň sme tam vyvíjali aj takú zónu pre predajcov. No a teraz aktuálne posledný rok už sa venujem Európskemu patentovému úradu, je to klient, ktorý máme presne od minulého roka, takže vlastne je to pre nás zatiaľ asi najväčší klient, ktorého sme doteraz mali, takže tam je vlastne moja rola nielen akoby ten team lead, čo dovnútra LB znamená, že vediem ten tým na nejakej úrovni takej organizácie, manažmentu, ale zároveň komunikujem aj s tým klientom, čiže pre mňa toto znamená, že tento rok sa venujem zavádzaniu, mapovaniu toho stavu vyspelosti tohto klienta a čo tam vlastne môžeme v rámci tých procesov robiť, toho design-opsu. No a ideme teraz na túto časť, čo si teda odnesiete z tejto témy, alebo teda dúfam.
čo robiť, keď navrhujete? Čiže vlastne čo je ten proces, ktorý my prechádzame, aj akoby mentálny hlavne, že prečo, keď budem ukázať niektoré rituály, tak asi ich poznáte veľa z vás, ale teda čo robíme my z toho dizajnového pohľadu s tými rituálmi a na nich. Potom za mňa je veľmi super, že šprintovať sa dá aj spoza stola, pretože ja nie som úplne športový fanúšik a úplne najradšej športujem posediačky, čiže na bicykli tak, alebo aj v rámci tejto práce. No a potom tie rituály, že sú súčasťou života pre nás. Akoby znie to tak niekedy ezotericky, ale naozaj je to niečo, čo je veľmi funkčné v tom procese, keď to robíme dobre, alebo teda keď sa snažíme to robiť čo najlepšie. No a o akom šprinte budem hovoriť, čiže nie je to iba jeden deň, budem hovoriť dni jednotlivé toho šprintu, my najčastejšie máme dvojtýždňové. Nám to dáva najčastejšie najväčší zmysel, pretože nie vždycky robíme veľký výskum alebo ani malé featurey, čiže tie 2 týždne nám fungujú najlepšie, niekedy ich máme týždňové, niekedy trojtýždňové, záleží. Ale teda dôležité je, že toto je taký ten typ šprintu, ktorý budem popisovať. Áno, tá posledná veta je dôležitá, že nám prináša fewer headaches, z toho snáď máme a myslím si, že to tam je celkom vidno tým, ako sa snažíme to priebežne robiť v malých častiach. No a potom nebudem hovoriť o tomto šprinte, čiže toto je design šprint, vychádza z tejto knihy, to nebudem teraz spomínať, to iba aby bolo také vyjasnené na úvod. A design sprint, čo je tu vlastne, tak to je akoby taká 4 až 5-dňová aktivita zameraná na vyvinutie, otestovanie nejakej idei alebo nejakej témy. Aj to zvykneme robievať ako nejaký typ aktivít. No a to, čo budem teraz popisovať, tak akoby na tejto časti, tuto je taký prehľad, ako to môže vyzerať, keď sa snažíme zladiť sa na týchto rituáloch a na tom, čo budeme vlastne ktorý deň kedy robiť. Môže to niekedy vyzerať takto suchopárne, ako tá tabuľka tam na pozadí. Teraz ponovom som si uvedomila, že dosť intenzívne používame to obrazok vpravo dole z Figjamu. Používame Figmu veľmi veľa, aj s klientami rôznymi. Napríklad robíme aj so Škodou, oni tiež fungujú vo Figme, aj celé EPO, tento patentový úrad, takže je to super v tom, že už sa nepohybujeme ani veľmi na tých drivoch a tam veľmi rýchlo si zladíme na začiatok, že kto kedy kde má byť a aké budú tie jednotlivé naše dni. No a teraz sa už pozrieme na to, že vlastne my začíname tak viac menej mentálne už v piatok ako náš tím. Budem to ukazovať z pohľadu nášho jedného tímu. Teraz je možno chvíľu čas povedať si, že ako fungujeme ako tie týmy ešte. Čiže my sme tuto vyskladaní, aj na tejto fotke je vidno, že tam sú rôzne roly. Máme tam researcherov, máme tam interakčných dizajnerov, vizuálnych dizajnerov, content dizajnerov aj developerov. A potom je tam často team lead, teda vždycky je tam aj team lead, to som ja. Čiže tá moja rola je tam tak akoby facilitovať tie stretnutia a rituály, pomáhať tam s nejakými väčšími workshopmi a potom si ten tým už sám organizuje také tie jednotlivé interakcie s klientom. A tuto máme v piatok väčšinou to vychádza, že máme také tímové zladenie, taký iba checkpoint toho, že čo vlastne idem robiť na ďalší týždeň. Čiže je to také, že skôr, je to interné väčšinou a podľa toho, aký vzťah máme s klientom, ale teda snažíme sa tam si dať update, čo máme naplánované, či to stále platí, či musíme si niečo, niekto má nejaké nedostupnosti a veľakrát je to skôr aj o takom tímovom vymienianí si niekedy aj random vecí. Ale teda začíname už akoby v piatok. Je to pre nás dôležité sa na tom zladiť, lebo niekedy nerobíme v tom tíme, ktorý je štandardne stabilný, tak tými rolami, tak niekedy proste príde nejaký menší task od klienta, čo už je aj akoby téma, tak niekto to robí samostatne, akože v rámci toho jedného tímu, jedného klienta, takže potrebujeme si my povymieňať informácie nejako efektívne. Takže toto je často zamerané na to, že či nám platí ten plán. Takže akoby mentálne začíname už v piatok. Ale tak niektoré kalendáre začínajú americké v nedeľu, takže why not? No a akoby je to skôr o tom, že dávame si tam dokopy aj také dovolenky, ktoré sme nečakali, aj si hovoríme o tom, či niekto nemá nejaký update od klienta, takže je to skôr také akoby príprava, hlavne teraz na to, čo príde tuto v pondelok, pretože väčšinou sa nám to osvedčilo. Teraz tiež disclaimer, že aktuálne na tomto Európskom patentovom úrade už fungujeme trolinku inak, lebo tam už sme vstúpili do takého rozbehnutého vlaku. Takže to, čo idem ukázať teraz, toto, že DRP, tak sme to volali na tom Orange, alebo DRP, tak to je vlastne skrátka pre Demo Retro Planning a to sú akoby tie agilné rituály. My sme si to tiež takto odtiaľ adaptovali.
práve aj z toho Scrumu a akože fungujeme takým Scrumbanom, by som povedala veľakrát. Ale teda toto nám vyhovuje v tom, že my sme si zoptimalizovali ten rituál do jedného, lebo nahnať akoby klientov, keď si otvoríme kalendáre, tak akože často to volám, že calendar wars, pretože to je katastrofa niekedy, ale aj za nás, akoby, že všetko si to obeha tú dynamiku, ktorú máme cez tie stretnutia. Takže sme to dali do jedného a tam akože to, čo už máme v podstate tak akoby v ten piatok sme si povedali, že čo sedí, že či čo ideme chystať na demo. Máme potom retrospektívu a zároveň rovno aj planning. Čiže vlastne je to taká optimalizácia toho času s klientmi, pretože to je tiež niekedy akoby ťažká vec, pretože pracujeme tak, že je to dosť interaktívne. To ešte uvidíte ďalej, akoby čo sa týka toho zapojenia klientov. Pretože to, ako som hovorila, že my tam máme tie jednotlivé roly, tak tí dizajneri potrebujú pochopiť od tých klientov, čo ideme vlastne robiť. A veľakrát ich aj potom pozývame priamo tuto na to demo, tam sú obrázky z toho, ako im treba ukazujeme. Tu sme dizajnovali pre HB Reavis takú aplikáciu pre ich nájomníkov, pre tých ľudí, tých zamestnancov, ktoré boli rôzne, že tam mali nejaké eventy, sa mohli nahlasovať, boli tam concierge, bol akoby taký akoby doplnok recepcií, že ste si mohli objednať nejakú službu, výmenu, tuším, pneumatik na jeseň a takéto rôzne veci. A takto sme ich do toho zapájali, že pozrite sa, čo robíme, že snažíme sa to robiť naozaj na také akože ideálne na tej dvojtýždňovej báze, aspoň vždycky nejaký časť, čo sme spravili im ukázať. No a vyhodnotiť si teda, že či sme to, čo sme mali naplánované, sme urobili, či to stále dáva zmysel, ale vždycky sa tam snažíme mať tých kľúčových klientov, ale je to otvorené pre všetkých v zásade, kto chce, môže. Takže sa tak snažíme robiť aj osvetu toho, čo vlastne priebežne robíme, aby aj tí ľudia videli priebežne výsledky, aj ten tím to viac poteší, keď vidia, že akoby niečo je za nami každú chvíľu. No a preto hovorím, že ten tím je akože dosť dynamická spolupráca s tým klientom, lebo my akoby nevieme naprvu to, čo oni nám reálne, akože tú ich sféru, v ktorej pracujeme, že my pre Orange nechápeme až také úplné detaily, akože po týchto rokoch už áno, ale že naprvu nechápeme to telko odvetvie a potrebujeme od nich akoby veľakrát ten vstup. Čiže vlastne máme potom, o chvíľu ukážem, že ako to zbierame často. No a keď máme to demo, tak vlastne hneď potom prejdeme k tomu, že si urobíme aj retrospektívu. Veľakrát tam už stačí, keď odídu tí akoby ostatní ľudia a zostane iba ten core team, to voláme. Čiže ten najúžší kruh, aj vrátane klientov. No a tam sa snažíme si dať dokopy, že čo funguje a čo by mohlo byť lepšie. Čiže je to super v tom, že oni sa tam aj tiež vedia navzájom pochváliť. Veľakrát tam vznikne také akože taká naozaj milá atmosféra. Aj s tým klientom je to veľmi napomocné potom, že už to není iba také, že my sme nejaký dodávateľ, ale veľmi rýchlo sa staneme taký partneri, by som povedala, že je to veľmi také otvorené debaty a oni už keď spolupracujeme potom tú chvíľu nejakú s nimi, aj tak dokážu sa oveľa viac tam otvoriť a riešiť si aj svoje veci popri tom, lebo je to aj pre nich veľakrát taký spôsob, že sa tam dokážu zladiť navzájom. A teda tá retrospektíva pre nás naozaj snaha byť otvorený a vyriešiť si tie veci za pochodu, lebo akože keď je to naozaj, niekedy toto zrovna nerobíme úplne každé 2 týždne, pretože keď to robíme my interne kľudne, lebo to akože už sme zvyknutí celkom, že to trvá pomerne krátko, takže vieme si to urobiť aj akože keď treba častejšie, ale s tými klientami sa nám toto oplatí robiť niekedy skôr tak na takej možno mesačnej, štvrťročnej báze, že aj to je OK, že nemusíme to z nich tlačiť akože každé 2 týždne, ale dať si tam ten priestor, že nájsť si tú frekvenciu potom, lebo niekedy tie projekty sú oveľa dynamickejšie a keď je to štvrťročný projekt, tak akože sa treba dohodnúť, že či si to dáte niekedy v polke aspoň, že taký checkpoint, ale akoby čo sa týka retrospektívy, tak ak by som mala povedať, že jeden z týchto všetkých rituálov a procesných vecí, ktoré máme, tak toto mi príde, že pomer akoby effortu a impactu je obrovský, pretože je to celkom jednoduché, najťažšie je iba to urobiť, ale že inak opýtať sa, že čo vám funguje a čo vám nefunguje, sa dá robiť aj úplne línovo, že iba to normálne vyzvať ich takou otázkou a popýtať sa priamo, alebo to robíme aj veľakrát už online, v tej Figme je strašne veľa templateov, ale rovnako aj v Mire a v iných týchto tooloch, že sú tam aj také templatey, takže akože dá sa to robiť aj hravo všelijak, neviem, ja napríklad, keď je May the 4th, tak akože to robíme v Star Wars verzii, ak to vyjde zrovna na ten deň, alebo tak. No a po retrospektíve ešte máme plánovanie. To je tiež, sme to vtedy spojili dokopy, akože hovorím, záleží, ako už fungujete potom s inými týmami, ale akoby po tej retrospektíve ešte sa vlastne tým pádom uzavrel ten jeden cyklus a ideme sa pozrieť na to plánovanie, čiže vieme, čo sme nestihli aj z toho dema a vieme, ako máme už prioritu, lebo ešte potom budem hovoriť o tom,
čo ešte tam nasleduje, že prečo vieme plánovať. No a tam už si akoby dávame dokopy, už pracujeme s odhadmi, s kapacitami, s tým, kto aktuálne kde potrebuje byť a snažíme sa túto veľmi intenzívne už s klientami si to dať do kalendára na tie 2 týždne, lebo keď to neurobíme tu, tak je to potom o to náročnejšie. Takže oni sú už potom tiež zvyknutí, že už veľakrát otvoria kalendáre, popozerajú, kedy kto môže. Takže snažíme sa byť veľmi efektívni a neodísť bez toho, že tu nemáme naplánované to, čo sme si dali v tom šprinte, kto kde kedy potrebuje interagovať. Takže potom akože snažíme sa vedieť, že čo je náš cieľ, kto kde potrebuje byť, akože si to rozplánovať, aby sme vedeli, ako sa budeme stretávať, lebo vlastne potom, pondelku, keď ideme do útorka, tak tam v podstate hneď čím skôr po tom plánovaní sa snažíme mať kick-off. Niekedy záleží od témy. Ak je to nejaká feature-based vec a už tú feature nejak aj poznáme, kľudne stačí pol hodinka, ale proste potrebujeme sa iba zladiť. Môže to byť hneď po tom planningu, ak sú tam tí ľudia, ale veľakrát je to o tom, že potrebujú si zavolať viac produktových ľudí práve na to, lebo bol iba zástupca na planningu, takže sa musíme dohodnúť špecifickejšie. No a čo tam robíme je, že my sa potrebujeme dosť intenzívne pripraviť, ak je to veľký kick-off, že proste rozbiehame spoluprácu, potrebujeme sa pochopiť, tak áno, vtedy máme také veľké prípravy. Tuto vidíte aj na fotke, sú to canvasy, to voláme, alebo teda tak sa to volá po anglicky, je to od firmy Futurist. My sme si to tak aj popred transformovávali už pre nás, customizovali veľakrát, ale pomáha nám to mať to aj v tej online verzii, potom vo Figme a vyplňať si to, aj predvyplňať z toho, čo už vieme. Čiže príprava je pre nás, pre ten tým, akoby ešte taký mentálny tam, akože check, že vlastne ten facilitátor sa zladí s tímom, kto čo potrebuje robiť. Tým, že fungujeme v zmiešaných tímoch a snažíme sa to akoby podporovať tak, že mať toho človeka v procese od začiatku. Čiže aj developer, keď tuto sme mali, toto je obrázok z veľkého kick-offu, keď sme išli redizajnovať web jedného developera, ktorý stavia byty a stavia také veľké, volá sa to Slnečnice v Bratislave, taký veľký, naozaj pomaly mesto v meste až. A je to veľká výstavba a teda oni akože išli meniť web a potrebovali akoby zabezpečiť ten predaj bytov, ale aj podporiť tú štvrť, čiže je to celé také, akože celé to rebrandovali. A my sme tam mali aj veľký tím, bolo tam viacero dodávateľov, čiže tam bolo prirodzené, že sa musíme nejak zladiť, že kto vlastne sa má zapájať a ako. A kto si to má treba iba vypočuť a potom dať nejaké otázky. Čiže aj to je dôležité si povedať, že bude nás tam fakt niekedy veľa, lebo je to veľká téma, ale máme to predpripravené a prejdeme si tým. My tam častokrát sa pýtame akoby hlasom používateľa, že kto sú vaši používateľia, čo o nich viete, čo robia, aké dáta máte. Minimálne tu kladneme tie otázky a potom sa dohadujeme, že kedy alebo kto nám pošle odpovede. Ale pýtame sa aj na tých biznisové očakávania, čiže tam sa snažíme zbierať akoby už to, čo oni majú akoby predstavy o tej spolupráci, o tej, čo vlastne chcú mať, keď skončíme spoluprácu. A toto je teda taký dôležitý akoby moment tej spolupráce, aby sme sa chápali. A tým pádom vlastne, že tam máme už veľakrát aj iné tie strany. Tuto napríklad boli, že my sme robili na tomto projekte od akože výskumu až po časť integrácie by som to nazvala. Bol to taký pokus, ako sme sa snažili otestovať, môžem povedať, že náš framework, ktorý teraz voláme Beyond Templates a bol to taký akoby test, ako vieme pokračovať trochu ďalej za frontend. Takže bolo to také aj pre nás skúmanie, robili sme na tom s takou agentúrou, ktorú viac menej poznáme. Oni to potom ešte dopájali. Veľmi zjednodušujem. Hej, keby chcete vedieť viac, tak sa kľudne dopýtajte. Máme to vlastne autora toho konceptu. Tu sedí v hľadisku. Takže tu sme akoby potrebovali naozaj, že od začiatku sa pochopiť, že čo sa ide robiť. Aj keď je pravda, že postupne sa to až nabalovalo, čo tam všetko my budeme robiť, že bolo to tiež také dynamické. No, ale niekedy to môže byť napríklad malá feature a stačí nám na to fakt, že pol hodina s tými ľuďmi. Ale dôležité je, že my musíme zladiť tú reč, lebo ono je to niekedy ako úplný Babylon, pretože my akoby dizajneri už tak sa delíme na researcherov, interakčných dizajnerov, potom máme vizuálnych dizajnerov, to už tam akoby nastáva nejaká akože iný mentálny svet a potom do toho vstúpime ešte s developermi a potom sú tam všelijakí business analytici a produktoví nielen ownery, ale aj manažéri, projektoví manažéri a biznis všelijaké role, čiže to je naozaj niekedy dôležité, aby sme skončili práve týmto. Čiže niekedy to je
takto veľké na začiatku, keď to potrebujeme zaramcovať ako dizajnovú výzvu. Čiže veľakrát to máme urobené cez túto formulu, že ako by sme mohli a teraz máme, že čo ideme urobiť. Tuto to máme, že taký draft, že redizajnovať web slnečnice, a teraz tam dávame, aká je tá hlavná cieľovka, čo sme navnímali zatiaľ. A tak, aby sme, a teraz chápeme, že nejaké základné veci, čo chcú dosiahnuť. A potom máme vždycky ešte debrief, taký interný, tiež to môže trvať 5 minút, keď sme mali krátky call iba, že či sa chápeme, alebo aj dvojdňový, keď potrebujeme dať fakt veľký workshop dokopy a dať si z toho, že čo ideme robiť. A potom ešte tu design challenge teda tak trošku preformulujeme. Ale akože je to pre nás taký moment, že toto ideme teda robiť, pošleme im to a pochopíme sa. Alebo potom fungujeme aj prostredníctvom, to voláme ready templates, čiže sa snažíme mať akoby tie issues alebo tasky už tuto spísané, že čo vlastne teda ideme robiť pre koho a čo má byť výstup a ako to budeme merať. No a tuto ešte v stredu stále nedáme pokoj tým klientom, pretože veľakrát po tom kick-offe, keď už zistíme, čo sa ide robiť, ideme rovno to si nejako rozkreslovať. A teraz najprv, že chápeme to, ten problém, niekedy záleží, čo robíme. Už robíme s Orangeom dlho, tuto jeden ten človek, druhý zľava je klient, ostatní sú naši dizajneri. Toto bol taký akoby spôsob, kde budeme spolupracovať, čiže bolo to concepting, čiže sme vedeli, čo robíme a oni sa zapájajú do toho dizajnovania s nami. Veľakrát mentálne trebárs, že my niečo kreslíme a oni hovoria presne takéto, že doprava, doľava, ale skôr to hovoria rozvitejšími vetami a hovoria proste, čo vlastne za nich tam by malo alebo nemalo byť. Ale častokrát musí tomu predchádzať nejaký malý výskum trebárs, čiže snažíme sa pozrieť najprv na data spolu a pochopiť ich, aby nám ich trochu vysvetlili. Čiže tuto potrebujeme ich vstup. Niekedy to môže byť hneď na tom kick-offe, ako sa dohodneme, ale akoby niekedy to vyžaduje aj za nás potom prípravu, že si musíme premyslieť tú design challenge, alebo čo vlastne teda ideme robiť, pripraviť sa, aby sme, záleží od tej vyspelosti toho klienta, ako je schopný sa do toho zapojiť. No a lebo potrebujeme mať niekedy aj ad hoc concepting, že vlastne si potrebujeme urobiť akože tuto aj tiež sedíme. Tu si pamätám, že sme rozmýšľali nad ako postaviť dotazník pre DNA Era, ktorú sú vlastne firma, ktorí robia na základe DNA, vám vedia urobiť nejaké predpovede. A potrebovali sme sa veľmi poradiť, lebo tam sme potrebovali, akože nebolo to také jednoduché a tuto sme sa bavili s tým klientom asi 3 alebo 4 krát, sme s tom museli naozaj že otočiť a toto sme už iba my interne akoby sa snažíme vymyslieť, ako vlastne to budeme celé robiť. Takže niekedy to je také, že potrebujeme si to otočiť aj viackrát, alebo tu už je na fotke klient, ktorý nám potom vysvetľuje, že sa bavíme čo, asi to takto akože aspoň, funguje to aj online, inak to je super, že Figma je výborná v tom, teda neviem, alebo všetky tieto tooly, ktoré fungujú rovno aj zdieľanie, že teda môžete to rovno zdieľať obrazovku, ten klient to aspoň vie sledovať, vy im to tam viete ukazovať, on tam vie trebárs niečo nakresliť a screenshotnúť to do toho, čiže aj takto sa vieme dohodnúť, keď sme online svete. A potom to ešte niekedy voláme sparring, takýto typ stretnutia, keď nerobíme koncept, ale proste niečo potrebujeme spolu riešiť. Veľakrát, keď sme ešte fungovali dosť offline pred koronou, tak to bolo tak, že vlastne my sme mali nejakú dedikovanú miestnosť, napríklad toto je z HB Reavisu fotka, kde sme vlastne boli zavretí, že to bolo pre náš tým tam dedikované, tí klienti tam mohli chodiť, kedy sa im v zásade zachcelo, veľakrát sme tak zastavili, že čo robíte. A bolo to super v tom, že tým, že oni boli strašne busy, naozaj, že to bolo naozaj calendar wars, aj teraz to tak v podstate je, lenže Apple sídli nie v Bratislave, ale v Mníchove a v Hagu, tak je to naozaj ťažké tam chodiť do tej chodby, sa iba tak pomotať, ale fungovalo to veľmi potom tej dynamike, lebo toto bol veľmi taký dynamický projekt a potrebovali sme tak akoby otestovať nejaké idei, takže to super fungovalo. No a vo štvrtok konečne dáme klientom vydýchnuť, pretože to už akoby máme od nich fakt veľa informácií a už si vlastne vieme ísť otestovať nejaké hypotézy, ak ešte nemáme vôbec zadané, že čo to má byť za riešenie, že ideme sa posunúť, že čo ideme vlastne ďalej robiť. Tuto je napríklad fotka z Orange, keď sme sa snažili redizajnovať faktúry, ako vyzerajú, takže sme potrebovali aj akože na úvod nejaké informácie teda o tom, ako to vlastne funguje, keď nám nevedia dodať tie dáta niekedy. Tak si ich ideme zobrať aj gerilovo. Alebo si vyrábame takéto akoby detaily toho a snažíme sa špecifikovať a detailizovať to, čo sme navnímali, že vlastne robíme v ten čas spolu. Alebo sa venujeme presne už aj my interne výskumu, sparingu, že vtedy robíme to, čo reálne potrebujeme podľa toho, čo tam máme naplánované.
No a skončíme tuto zase v piatok, čiže tam už som hovorila, že vlastne máme, to zladenie je na týždennej báze väčšinou. Teraz sme o tom tiež zase hlasovali, ako budeme fungovať a tiež to ostalo pri tom, že ešte si to nechajme, aj keď tam v zásade nám stačí tak 10 minút, lebo už sme inde posynchronizovaní, ale že chceme sa aspoň počuť, lebo niekedy si tam aspoň tak pokecáme, že kto čo ako, že to niekedy je aj také príjemné v tomto. No a okrem toho, že tam máme to zladenie, tak každý piatok po obede od 2. do 5. máme, sa to volá Academy. Je to také naše vzdelávanie. A to, ako som hovorila, ako máme štrukturovanú firmu, tak buď je to vzdelávanie, ako by sme ho rozdelili na rôzne typy, ktoré sa rotujú v priebehu mesiaca alebo nejakého cyklu. Čiže bude to také zamerané na nejakú team governance, že potrebujeme si povedať, ako fungujeme v tímoch, pretože tie tímy máme postavené akoby také, že samostatné jednotky v tej firme. My sme touto zmenou prešli počas roku 2017 akoby takou transformáciou z tých akoby, že UX oddelenie, VD oddelenie a Dev oddelenie, tak sme akoby prešli na také stabilné, zmiešané tímy. A teraz akoby my sa často už nevídame, lebo máme častokrát aj také dlhodobejšie spolupráce, alebo nejaký tím už si funguje akoby samostatne, že už máme napríklad nejaký tím, ktorý sa viac venuje takým government veciam, alebo robia, teraz vyvíjame jeden taký náš tool, ktorý sa volá Odozva, je to tiež zamerané na zber feedbacku, no nebudem sa tuto teraz zasekávať na tomto, každopádne, že máme nejaké týmy, ktorí už potom medzi sebou veľmi neinteragujú počas bežných špinitov. Takže buď tam robíme túto Team Academy, aby sme vedeli fungovať dobre, alebo teda je to aj celofiremná niekedy, aby sme sa naozaj že videli všetci, máme tému pre všetkých, alebo si to robíme témy rozdelené, voláme to Knowledge Exchange a teraz záleží, môže niekto vypísať tému, že toto vám chcem ukázať, ako túto kolega, ktorý sa zameriava na tému prístupnosti, accessibility, tak to bola celofiremná, lebo snažil sa nám vysvetliť, prečo je to dôležité nielen pre developerov, on je developer, ale aj pre všetkých, aj pre ľudí z obchodu, ktorí to potrebujú vysvetliť klientom, že prečo vlastne potrebujú rozmýšľať nad prístupnosťou a hlavne, čo je prístupnosť, že to nie je len, že kontrast farieb, ale tam je naozaj veľa aspektov toho, ako ľudia s rôznymi znevýhodneniami môžu používať tie túly, na ktorých pracujeme. Prečo je to pre nás dôležité? Ešte to sa zastavím, pretože to, ako my fungujeme, tak snažíme sa naozaj pôsobiť s veľkými klientami, ktoré majú veľa používateľov a veľký impact. To znamená, že my potrebujeme sa na to pozerať naozaj z pohľadu nie až tak špecifického, aj keď aj to sa niekedy deje, ale potrebujeme vedieť chodiť v tomto nie iba našom špecifickom odvetví, ale napríklad tak, ako túto Jury developer rozumie accessibility, dokáže používať Figmu tak, že si tam dokáže niečo nakresliť, tak to isté by mal vedieť aj akoby dizajner, UX-ák alebo researcher, nejaké veci z tejto časti, ako funguje internet a tak. Čiže pre nás je to akoby spôsob, že to voláme T-shapeness a tu je priestor na to vzdelávanie často, že si tam vymeniame tie informácie, ako fungovať. Alebo napríklad marketing nás učil, ako robiť prezentácie, že ako robiť storytelling, ktorý riešime aj s našim creative department. Tak, a potom vlastne ideme zase do pondelka, no a tam už není teda planning, lebo máme tie dvojtyžňové cykly, takže tam je taký plot twist, že tam robíme tzv. Business check, sme si to nazvali pracovne, pretože akoby zo dňa na deň sa dokážu veci meniť a aj v tej agilite niekto si to zamieňa občas akoby za chaos, by som možno až povedala, že jasne, robíme všetko proste, že beháme zo dňa na deň. Úprimne, akože zatiaľ mi z praxe vychádza, že 2 týždne ešte nikdy nikoho nezabili reálne, takže veľakrát sa naozaj to snažím tak smerovať, aj keď nastane akože niečo zrazu, že si buď povieme teda, že ak má toto prioritu, tak ale toto nebude tým pádom, že snažíme sa ich akože do toho už smerovať, aby sme si teda zladili, že čo sa bude reálne robiť, aj toto je fotka z toho Haber Business Checku, lebo tam sme tiež potrebovali veľmi dynamicky niečo vymyslieť a bolo veľmi dobré, že tí klienti s tým počítali, lebo sme to mali naplánované v tom kalendári, že minimálne si dáme vedieť, čo na nich máme. Niekedy sme aj nemali, niekedy stačilo 5 minút. Aj teraz, keď už vlastne sme v tom svete hybridného fungovania, že je to veľmi jednoduché si zavolať, tak je to super, že máme jednu vec a prejdeme si to s nimi a oni myslia na nás, vedia o tom, že potrebujú sa nám mentálne venovať, pretože tak si aj tie spolupráce dlhodobé nastavujeme, že vlastne tí klienti majú komunikované od začiatku, že my fakt potrebujeme ich zapojenie a bez toho to naozaj nepôjde. Ono, keď sa to stretne s realitou, tak to niekedy naráža, akože vznikajú tam všelijaké emócie, ale nikdy to nie je také akože toxicko-dramatické, ale potrebujeme akože aj my byť tí empatickí, aby sme ich previedli tým, že niečo sa im zmení, ale bude to vlastne pre nich
my sa musíme postarať o ten ich zážitok z toho, že to bude akoby čo najpríjemnejšie pre nich. Čiže my to máme pripravené, akoby, že čo máme konkrétne otázky. Oni vidia akoby aj tú rozpracovanosť. To je pre nás veľmi dôležité im ukazovať všetko v procese. Je to niekedy veľmi ťažké im hovoriť, že ale toto teraz nesledujte, že musíte fakt sledovať iba toto, ale stojí to za to. Akoby, že tým, že to robíme po takých mini častiach, tak je pre nás oveľa jednoduchšie akoby prejsť si tým build, measure, learn, akoby kolečkom toho, že niečo postaviť, zmerať kľudne aj takto a rovno to nerobiť ďalej, ak to nedáva zmysel. No, ale akože nehovorím tu o veľkých rozbíjaniach, proste robíme to, čo už máme naplánované, čiže nedávame tam, akože to fakt môže byť niekedy, ale snažíme sa nie. No a potom teda zase druhý týždeň pokračujeme, že máme už akoby nejaké detailnejšie veci. Záleží, keď robíme niečo malé, to už väčšinou aj developeri začínajú do toho vstupovať a už si to chystajú. Záleží, či robíme s design systémom a tie komponenty skladáme už akoby tak, že už aj tu sa dá diať niečo na pozadí, alebo niekedy tuto sú fotky práve z práce na tom najelektrodome. Tam to bolo zaujímavé v dvoch veciach, tam boli strašne dve ťažké veci. Jedna, že sme vyrábali akoby nástroj pre predajcov, pretože tam bol problém, že oni vlastne tým, že fungujú na veľkej sieti predajní, a tí predajcovia boli frustrovaní trochu z toho, že ten zákazník si to tam pozrie a potom nakúpi online a ten predajca z toho nič nemá. Tak to bola taká naša design challenge, že ako zabezpečiť to, aby predajcovia boli spokojní a odmenení za tu ich tie vedomosti. A preto sme dizajnovali nástroj a tu sme robili rozhovor s nimi priamo na predajni. Toto bolo, myslím, v Nových Zámkoch a potom sme boli ešte vo Vranove nad Topolou, taký výjazd. To bolo super ísť s nimi priamo tam. Čiže opäť zapájajte tuto aj tých klientov, alebo proste tam boli s nami aj klienti, oni nám to všetko ukazovali, kde ako fungujú. Tí predajcovia sa tiež cítili takí viacej docenení tým, že videli, že aj tým ich zamestnávateľom na tom záleží, že aby im sa pracovalo dobre. No a potom tam bola druhá ťažká vec, že ako vlastne to celé nakresliť, pretože riešili sme tam aj dopravu, pretože tým, že oni majú aj predajne, aj e-shop, niekedy si to vedia pomedzi to, majú tam nejaké pravidlá, ako si to medzi tým preposielať. A toto akože dostať do nejakého dizajnového elementu, ktorý prepojí aj to pozadie, to, čo si oni vedia vôbec dovoliť, lebo nie všetko si vedeli, akože my sme to skôr akože vizuálne prerábali a nejaké logiky, ale nie všetko sa dalo, čiže sme veľakrát museli takto sedieť a tí naši dizajneri veľakrát sedia ten tým vedľa seba, sa akože tak nejak už prirodzene posadajú, teraz si není ani ťažké zavolať a kresliť si to v tej Figme rovno, takže je to také, že snažíme sa preto mať takú veľkú interakciu. Akože niekedy to je, keď tu sa napríklad ten sparring, akoby niekto robí trebárs výskum a potrebuje si urobiť scenár a akoby profil toho respondenta, tak je úplne OK, keď je sám. Proste, že nie je to vždycky také, že non-stop sme iba spolu, ale vždycky máme ten náš tím, ktorý má vždycky tie role, ktoré vedia pomôcť, keď niečo treba. Tuto sme napríklad navrhovali novú homepage pre Orange a sme sa tiež rozdelili v rámci tímu do nejakých častí a sme sa snažili robiť rôzne koncepty. No a potom ešte máme jeden taký dôležitý prvok tohto celého procesu a voláme to Quality Assurance, alebo teda QAčka. A to LBQT, čo je pod tým, tak to je nástroj, ktorý sme si na to dali dokopy, aby sme vedeli, že my robíme to, čo sme chceli na začiatku, lebo je to veľmi ľahké akoby takže zísť cesty, pretože niečo si naplánujeme a robíme aj tie projekty aj dlhodobejšie, alebo aj keď sú krátkodobé, tak niekedy sa pozabudneme, čo je vlastne v tej design challenge, alebo v tom ready template. No a preto máme akoby zavedený proces, že tá kveačka je, že máme človeka, ktorého teda voláme kveačkar, ktorý je mimo ten tím, často vyberáme na to človeka, že má skúsenosti s tou témou, čo práve riešime. Takže to znamená, že keď napríklad niečo rebrandujeme, tak tam ide skôr nejaký vizuálny dizajner, keď riešime skôr návrh featurey v Orange aplikácii, kde riešime zobrazenie spotreby, moja najobľúbenejšia téma, lebo proste stále tomu nerozumiem, už sme to 5-krát asi sa snažili, že je tam vždycky nejaký problém, ako čo zobraziť a vtedy potrebujeme content designera, ktorý akoby možno viacej nám bude dávať feedback. Čiže skôr ide o to, aby tam bol človek, ktorý nie až tak úplne dennodenne je s tou témou a dokáže sa na to pozrieť z nejakého pohľadu nezaujato. Ale zároveň nás dokáže akoby klásť tie otázky, aby sme si uvedomili, že či toto chceme robiť. Toto je akoby výrez z tejto LBQT, lebo ona reálne je to akoby vo Figme máme takúto čiaru a tam idú akoby tie časti nášho procesu, ktorý vychádza z Double Diamondu a tam akože máme to takto poznačené a potom sa meriame aj confidence level, že tu je vidno, že on sa dosť zmenil, že tam celkom rástol.
záleží, kto to robí, ale píšu si tam niekedy aj také poznámky, čiže je to vlastne zdieľané s tímom, je to otvorené. Už to zdieľame aj s klientami, že to robíme často, akože takže to máme otvorené úplne aj s nimi. Máme podpísané NDAčky, takže im vieme takto zdieľiť vlastne takéto naše interné nástroje, ktoré nám fungujú. A potom teda už akoby ten šprint sa blíži ku koncu, lebo to je akože druhý týždeň, štvrtok druhý. A tu, jak som hovorila, že retrospektíva je najdôležitejší, alebo teda možno pomer impact effort tak toto bude druhý event celého tohto šprintu. A volá sa to Backlog Refinement. A toto je reálne fotka z takého jedného orangeového backlog refinementu. Tam sme to robili zase všetci spolu, lebo tí klienti nevedeli chodiť, že aj pre nás by to bolo ťažké s každým akože, ako to povedať, s každým produktom, s ktorým sme tam robili zvlášť, lebo sme tam robili viacero vecí, tak sme sa stretávali s celým digitálom naraz a oni akože tam niekedy chodili hore-dole podľa toho, kedy sa už naučili, že kedy je ich slot, lebo nemohli niekedy, ale boli aj radi, že prišli všetci, čiže je to aj taký priestor sa zladiť zase a je to akoby taká príprava na to plánovanie a na to demo, že čo ideme teda akoby nachystať do toho dema. No a tuto som vybrala také príklady, že napríklad aj ten klient, že toto má klasický deadline ASAP, ale ja som mu povedal, že sa s tým nebudem teraz zaoberať. Že on akože príde ten klient väčšinou už pripravený, že vie, že nám musí povedať, že čo sa aktuálne mení, alebo ostáva ako priorita, lebo už vidíme aj, čo nestíhame z toho šprintu, alebo čo není už treba, možno, že to aj nebudeme dávať ďalej. Ale potom tam vznikajú také akože vtipné momenty, že hovorí kolega, že kto to bude facilitovať, že kto bude facilitovať backlog refinement. A druhý kolega, že facilitovať backlog refinement sú 3 slova po sebe, ktorým nerozumiem. Takže možno aj toto je akože tá rola toho design ops človeka, ako sa to snažíme teraz aj v tom Európskom patentovom úrade trošku zaviesť. Pomáhať ľuďom byť samostatní aj v tom, že budú vedieť facilitovať backlog refinement, pretože niekedy to je, záleží, ako si to zorganizujeme, ale akoby treba aj, aby ten tím sa zladil v nejakom bode, nie vždycky sa to dá na plánovanie, lebo to tiež zabera nejaký čas, takže akože fajn je, keď tam príde klient pripravený trochu, alebo keď akoby ten projektový lead, keď ho tam, akože my máme tak postavený tým, že tam je vždycky ten projektový lead aj za nás, tak môžu to predpripraviť, ale akože je fajn sa k tomu aj stretnúť a tam si rovno povedať, že čo ideme pripraviť na to demo, lebo snažíme sa aj to demo robiť tak akože zážitkovo pre tých klientov, že nejaký prototyp naklikať, ak je to o tom, alebo ukázať to z pohľadu toho skúmaného človeka, čo sme zistili na tom výskume, že ich prevedieme tým scenárom, že takto to robili, im to ukazujeme, keď tak nejaké videá z toho. No a je to pre nás dôležité si naozaj zladiť, akože čo teda ideme robiť, povedať si to do detailu, akoby poodhadovať si tie nové veci, čo došli, čo treba ani klient nevie odhadnúť niekedy, akoby tie kontentové, vizuálne veci a ani v podstate celý ten akože dizajn, čo tam my riešime. Takže on niečo navrhne a potom sa o tom bavíme, alebo to navrhneme my. No je dôležité, aby ten tým si tak akože nejak mentálne pripravil, čo sa ide teda diať a vlastne kde sme. Čiže je to vlastne tá príprava na to DRP zase, že ono sa to bude diať potom tie následujúce dni. Tu sú také screenshoty, robíme v Asane, ale napríklad teraz robíme už často v GitHube, lebo aj klienti majú toto alebo v Jire. Ale toto bolo napríklad, keď sme vyvíjali pre ten iElectronom, sme začali robiť design systém, alebo tuto je z SNG toho webu, že často používame takto jednoducho, že čo máme v šprinte, čo je ready, čo je backlog. Akože dá sa to robiť aj trošku elaborovanejšie, ale tým, že s nami pracujú tí klienti v jednom tíme, tak sa akože snažíme prispôsobiť aj akoby ten level tomu, že na pozadí si to vieme robiť akože aj pre nás nejako detailnejšie, ale akoby aby sme si to zbytočne nekomplikovali, lebo veľakrát je to aj o tom akože empatizovaní na tej strane klientov, že ako ich do toho celého dostať. Takže aj túto máme na tej jednej časti, tam sú story pointy, to možno, že by som asi až ani neodporúčala robiť s tými klientami akože ako prvú vec, alebo aj v tíme, keď to nejak zavádzate, alebo v nejakom novom oddelení, lebo je to mentálne trochu ťažšie pre nich, ako rozmýšľať trebárs v nejakom časovom odhade, že hodiny alebo mendeje s nejakým typom proste effortu, často úplne fajn, oni si vedia predstaviť tie tričkové čísla, že od XS po XL, že aspoň takto sa vieme s nimi dobojovať potom k nejakému akože odhadu, na ktorom sa zhodneme. Veľmi z brúcha, čiže veľakrát musíme hovoriť, že toto je ale tiež také, že musíme chápať, že proste to možno v realite bude trochu inak. Preto sa snažíme nie vždycky si naplánovať úplne, že full, ale niekde si tam nechať taký akože buffer, pretože život je život asi. A teda potom zase piatok, tu máme zase tento akože fotku na ten náš tím a deje sa tam to isté. Zase máme zladenie, potom máme akadémiu, toto je niekedy si proste takto hybridne, niektorí sú online, niektorí si natrepú do miestnosti všetky
veci, zariadenia, počítače, monitory a takto si tam urobia nejaký ten poobedňajší meeting, alebo to môže mať aj keď tak celý deň, ak majú niečo, čo si naplánujú ako tím. Čiže zase toto je jeden tím, ktorý je zvyknutý fungovať spolu každý deň a sú tak akože stabilná jednotka plus minus tak na taký rok to máme väčšinou, potom prebehne nejaký shuffle, ale veľakrát sú tí v tom týme niekedy akože 2-3 roky na tom klientovi, tým, že sú tie práce dlhodobé, je to veľakrát na tých našich dizajneroch, ako to chcú často rotovať. Koľko je hodín? Akurát, takže záver. Keď to tak zhrniem, akože na jednej strane je to o tom, že vlastne toto sa rotuje stále dookola, že je to akože aj taká rutina, ale na druhej strane je tam veľmi dôležité pre nás fungovať v tomto svete trust the process. Niekedy to nie úplne tí klienti sú ochotní robiť, že concepting a kick-off a ešte sa stretnúť, ale akože vnášame do toho fakt to, že on time in budget, to je veľakrát a to on time je dôležité, že fakt to, čo si naplánujeme s nimi, tak to dodržiavame a potom ich to už akože vtiahne do toho deja, čiže trust the process je dôležité. Ale akože ono to celé je, jak to mám, také prirovnanie akoby k nejakom seriálu, že vlastne tí klienti zostávajú aj ten tím a meníme akoby tie epizódy, že máme vždycky nejaký ten task alebo issue alebo tému, ale akoby tie osoby a obsadenie ostáva, ale proste každá epizóda je trochu iná v tom šprinte. No a teda čo si odniesť? Tuto sme trepali telku na strechu tej budovy, kde sídlime, lebo tam je taká dostupná strecha a mali sme také podujatie, ktoré máme každý štvrť rok, firemný deň, kde si prezentujeme, kto čo aký tým urobil. Tam sa teda všetci stretávame spoločne, všetky tie oddelenia a pripomíname si to, že finál neexistuje, že to je naša taká veľká akoby téma, že všetko sa to dá proste iterovať a robiť postupne v malom. Hlavne je dôležité to dostať do tej produkcie a do reality, aby sme mali čo merať. Takže treba sa často z môjho pohľadu, alebo z nášho, stretávať s používateľmi. Dá sa to robiť veľmi línovo, vybehnúť podľa toho, akú tému riešite do nákupného centra, pobaviť sa so známymi, či nemajú nejakých ľudí, ktorí niekde pracujú, akože dá sa. A veľakrát používateľe môžu byť aj vaši kolegovia, ak robíte vo firme nejaké oddelenie, ktoré máte svoje vlastné nástroje, potrebujete pochopiť, ako fungujú, potrebujete zlepšiť nejaké procesy, takže aj to sú vaši používatelia a sú priamo vedľa vás, takže sa to ľahšie ešte aj snad získa. Hovorila som často o tých prioritách, čiže to je pre nás veľmi dôležité, akože chápať, že ten svet je agilný a že sa mení, ale preto je dôležité, aby sme vedeli, že ktorú teda hodnotu tam ideme priniesť, že či to má teda pre nás prioritu a vedieť sa o tom baviť. Chápeme aj ten biznis, že niekedy funguje tak, že sa to mení, ale preto je pre nás veľmi dôležité z pohľadu toho dizajnu tam vnášať to, že ako to ten človek používa, aké má potreby. Takže to potom prepájame s tým prvým. Áno, veľa sa aj snažíme vzdelávať, čiže aj to je vlastne také moto, že pre nás je to naozaj dosť veľký čas, aj čo do toho investujeme, aj podporujeme ľudí v tom, aby chodili na takéto konferencie, aj aby sa samovzdelávali, podporujeme ich v tom, čo reálne povedia, že potrebujú na ten svoj rast a tým, že my máme vlastne, a jak som hovorila, že to naše rozdelenie je, že máme tých UX-ákov a researcherov, že vlastne máme tú UX doménu, potom máme kreatívnu doménu, tam sú vizuálni dizajneri, content dizajnéri, developeri, potom máme aj product and data doménu a zároveň máme ešte akoby tie, že obchod, marketing, HR, stratégia, každý z tých má svojich lídrov, čiže naozaj, že na to vzdelávanie je dosť veľa priestoru, že keď sa to takto celé zoberieme, aj ten backstage, akoby tá časť toho obchodu, marketingu, HR je celkom veľká u nás, takže akože je tam priestor si robiť nejaké výmeny aj navzájom. No a potom ešte teda akoby naozaj odporúčame zapájať aj klientov včas, často a ono to vie byť niekedy aj úsmevné, čiže na záver, tuto som dala screenshot, čo kolegyňa hovorila, že volám klientovi ohľadom feedbacku k workshopu, to sa tiež snažíme si zbierať vždycky po interakcii nejaký feedback, lebo to nevyplnil a teda pýta sa ho, vyskytol sa tam nejaký problém ohľadom toho feedbacku, lebo nám ešte neprišiel a klient odpovedá, jediný problém som ja a vyskytujem sa tu už dlhšie. Takže ono, niekedy to je aj sranda s tými klientami, lebo fakt akože sú to ľudia, oni keď vidia, že aj my robíme akoby uvedomelo a nerobíme blbosti a snažím sa ich akože pýtať, to je otravné, to uznávam, ale akoby vidia, kam to smeruje a vidia priebežne tie výsledky, tak je to príjemný pocit. A teda na záver máme akoby to motto je, že naozaj dôležité je tá teamwork, aby to fungovalo aj v rámci tých tímov, ktoré máme. Ďakujem pekne.
No tiež záleží na tom klientovi. Niekedy si robíme také, že úplne všetky možné figmy sme vyskúšali tie templatey, lebo to môže byť sranda. Ale to je väčšinou presne skôr s takými, čo robíme veľmi intenzívne. Niekedy sa treba práve skôr naladiť na takú formálnejšiu rovinu. Tak to bolo napríklad, že úplne jednoducho, iba urobíme akože 3 stĺpce a urobíme tam, alebo niekedy stačí iba 2, aby to videli vizuálne, niekedy to iba napíšeme, alebo urobíme v tej figme, proste aby to videli, aj môžeme zdieľať obrazovku a im to tam potom písať. A urobíme iba, že vľavo dáme, že dobre, že čo dneska fungovalo, alebo čo teraz fungovalo. A druhá otázka je, že čo by mohlo fungovať lepšie. A to sú už 2 otázky a potom akože tí ľudia sa aj začnú ozývať. Chvíľu trvá, než si na to zvyknú, ale akoby preto tam máme aj tých našich ľudí, ktorí sú takí proaktívnejší v tom, že ich to akože sa snažia učiť, že čo vlastne sú tie vstupy, ktoré tam zbierame a oni sa potom tak rozhovoria. Čiže úplne stačí takto jednoducho fakt, že iba 2 stĺpce a písať ručne na postity alebo tak. Čiže osvedčilo sa najviac, myslím si, že taká jednoduchšia forma. Lebo je to veľmi rýchle, že to je za 5 minút sa to dá vyzbierať. Další otázka. Používáte stejnou strukturu sprintu, eventy v jednotlivých dnech, i v ostatních týmech vaší společnosti, a jak tohle know-how sdílíte s jinými týmy? Teraz myslím si, že aj áno, ale je to podľa mňa inak podelené, ak som teraz dobre pochopila aj z tých kalendárov. Čiže napríklad na tomto patentovom úrade teraz to robíme tak, že niekedy tam to funguje, oni to volajú open doors, že sa stretávajú akoby na takom stretnutí, kde akoby potrebuje design system tým a produktové týmy tam mať nejakých zástupcov a pokecať si, čiže to je akoby tiež príležitosť, kde sa nejak backlogy trebárs trochu riešia a akože sa vznikajú tie nové veci do backlogov, čiže trochu inak to tam je, ale akoby sú inak pospájané tie veci, že nemáme spolu retrospektívu s demom a plánovanie, lebo to plánovanie je práve, že tiež na takom inom evente, kde sú viacerí, už by som tam fakt nestíhalo, že by sme vlastne museli mať celý deň toto. Že by to bolo tak veľké, že by nám to zabralo. Normálne toto DRP v tom Orange, s tým digitálnom Orangeu, kde boli 4 také akoby časti, aplikácia, zákaznícka zóna, web a potom ešte také nejaké akoby design systém ako téma. Tak to nám trvalo 3 hodiny, to demo, retro a plánovanie, ale tým, že už potom akože to začínalo byť také, že už by to chcelo nejaký refresh, tak už to niekedy bolo také, že sme to mali aj za 1,5 hodiny trebárs, že... Takže funguje to niekedy pomenené, ale ešte som vlastne zabudla na stand-upy, že máme aj stand-upy spolu. Tiež rotujeme tú frekvenciu, teda tú potrebu, ako často, a či písaný, alebo volaný, a či interný, alebo aj s klientami, alebo s nejakými aspoň developermi. Takže je to tiež také dynamické, že napríklad na tom epe to máme teraz, že stand-up, napríklad design systém týmu, je, že dizajneri majú aj s developermi, dajme tomu už 2-krát do týždňa, potom majú 2-krát do týždňa interný, že si ho iba píšu, a raz do týždňa si zavolajú iba nejako interne, že si to nejak takto úplne akože prispôsobili, že to netreba každý deň, takže aj tam vlastne vedia často interagovať potom. Asi akože dohodnúť, že zmeny, zájazdy. Díky. Těch otázek máme opravdu hodně, tak si jdeme ještě 2. Jak měříte úspěšnost svých designových řešení a jak zjišťujete, že design splňuje potřeby klienta? No, to je dobrá otázka. To meranie je inak akože asi najťažšia vec zo všetkého, by som povedala, lebo ani my to vôbec ešte nerobíme nejak akoby konzistentne, ale sú akože veľké pokusy, lenže tam napríklad závisí, že či máme nastavené, voláme to, že dátové vrstvy, že či sa meria nejaká analytika, či používajú nejaký Hotjar, Matomo alebo niečo, tak to sa snažíme aspoň pri tom dizajnovaní nejak zistiť, v akom je to stave a nastaviť meranie, aspoň akože keď sa to robí feature-based, teraz hovorím. A už pri tom ready template sa snažíme z nich vydulovať aspoň otázkami, že čo je to akceptačné kritérium. Tiež nie je to úplne ľahké fungovať s týmto konceptom nejako konzistentne. Takže snažíme sa to mať spísané pri tom backlog refinemente a pri planningu, že ako to čo je to akceptačné kritérium, ako to budeme merať, čo má byť výstup. Ale potom sa bavíme aj akoby výsledkoch, že to je, že výstup a output a potom výsledok, ten outcome, že to je už taká vec, že čo sa zmenilo na správaní, čiže čo trvá kratšie alebo kde je menej klikov. Takže potom akoby aj takéto si vieme otestovať akoby aj per tá feature. Záleží, aké to je veľké. A keď robíme nejaký výskum, tak tam sú tie akoby metriky úspešnosti nastavené skôr akoby cez to, že máme persony, že poznáme lepšie trebárs, kto sú tie hlavné používateľské skupiny, aké sú ich potreby. A
vieme napríklad cez nejaký kvantitatívny dotazník zistiť, že či to funguje, alebo to merať práve potom akoby cez tie rozhovory a nejaké kvalitatívne akoby už dáta. Takže aj tam sa snažíme mať, akože, že čo chceme mať na konci, že chceme poznať tých zákazníkov, chceme mať zmapovaný proces, alebo chceme mať identifikované, že najhoršie body nášho procesu, že aspoň si to na začiatku pomenovať takto verbálne. Díky. Poslední otázka. Zmínila si 1 nebo 3 týdenní sprinty. Co je důvodem pro tuto změnu časových rozsahů práce sprinty? Ten týždenný, to sme mali, keď sme robili taký výskum, ktorý potreboval byť dynamický. Čiže vlastne bolo to o tom, my sme to volali kobercový nálet, že sme potrebovali zistiť pre jednu banku, Tatrabanku, a oni chceli robiť niečo pre mladých a teda mali nejakú teóriu za nás, to bola hypotéza, že mladí, myslím, že to bolo akoby ako fungujú s financiami, že aký majú svoj osobný cash flow, akí sú zodpovední a nezodpovední. A oni akože chceli im niečo nadizajnovať v apke a proste boli do toho taký hr a bol tam aj design sprint a to je tiež veľký akože záhul urobiť design sprint, lebo proste niekto príde s nejakým nápadom, ale aby mal ten design sprint zmysel, tak sme museli vyzbierať veľa dát. Čiže tam to bolo, tá príprava, akoby ten výskum bol na týždenných šprintoch, lebo to nám dáva väčší zmysel, to dynamickejšie. Tie dvojtýždenné sú už také plus minus, to tak funguje najčastejšie. A trojtýždenné alebo mesačné, to je napríklad s developermi, to niekedy býva, že vlastne oni majú svoje cykly potom dlhšie, takže tam to je väčšinou tak. Čiže ono to je prispôsobené tomu, čo robí ten produktový tím, do ktorého vstupujeme, alebo ako si to nastavil, alebo čo má zmysel podľa toho, ako často robia releasy. Ale keď je akože čím väčšia dynamika, tým kratší šprint, tak by som povedala.